Ahojte, volám sa Peter Čunka, mám 8 rokov a už 3 roky sa venujem vodnému slalomu. Celý rok som makal v posilovni a na kajaku, no už teraz mám úraz a mám zlomenú ruku, tak teraz mám pauzu. Už teraz sa teším, keď si znova sadnem na vodu. Tento rok ma čakajú preteky slovenského pohára žiakov. Rád by som ich odštartoval na novom kajaku. Prosím, zahlasujte za mňa, aby som si mohol kúpiť novú loďku. Ďakujem.